Nový rok nám prináša nové possibilities a taktiež nám priniesol túto veľmi peknú zelenú Kia Sportage vo veľmi slušnej výbave. Rok 2022, nabehané niečo vyše 135 000 km, 6-stupňový automat, prednokolka, výkon 169 kW, 1.6, benzín, hybrid, SUV. To nemusím hovoriť, lebo to vidno. V krásnej zelenej farbe, full LED svetlomety, krásna zelená farba. Takto dokonca, aj keď je popršaná, vyzerá to ešte lepšie. Mrkneme na batožinový priestor. SUV, roletka, dvojité dno. Dá sa samozrejme aj vybrať, kto by potreboval. A je tam pek na opravu defektu. Veľké, priestranné, mohutné, robustné, moderné SUV. Very nice. Poďme pozrieť dovnútra. Hneď tu všetko bliká, svieti, hraje, ale keďže je to hybrid, tak po otočení kľúčom vám nemusí okamžite naskočiť motor, pretože sa toto auto vie hýbať aj iba čisto na baterku. Nie je to plug-in hybrid, je to iba hybrid, takže nedá sa pripojiť do siete a nabíjať sa. Tú energiu do baterky dodáva benzínový motor svojou jazdou. Automaticky svetlá, dažďový senzor, svetelný senzor, padla pod volantom, ktorým si meníte aktuálny shift prevodovky, adaptívny tempovát, multifunkčný volant. Teraz sa zapol benzínový motor pretože máme nastavenú klimatizáciu na 19 stupňov a samozrejme, ak to baterka nevie splniť, tak sa zapne benzínový motor, aby sa zohrial interiér na požadovanú teplotu a bol tu ten komfort. Elektronická ručná brzda je na ľavej strane, dá sa na to zvyknúť. Sklapateľné späťaky, elektricky ovládané, 2 kľúče, stredový panel, veľký infotainment a dotyková plocha na ovládanie klimatizácie, okrem nastavovania teploty. To nastavovanie teploty tu ostalo analogové, ale inak je všetko, čo sa týka klimatizácie na dotyk. Integrovanou navigáciou, taktiež sú tu informácie o jazde, teda hybrid, spaľovák a nejaké štatistiky. Navigácia integrovaná, takisto Apple CarPlay alebo Android Auto. Ovládanie klimatizácie. Klimatizácia je trojzónová automatická. A ešte ďalšie fičúrky v infotainmente. Takto vyzerá základná obrazovka. Tu sa potom zobrazuje navigácia, ak sa zadá nejaký cieľ. Taktiež navigáciu je možné zobraziť aj na tom menšom displeji pred vodičom. Takisto má auto dva módy. Jeden je šport a jeden je eko. Švenkni mi to sem. Šport, červený, eko mod. USB-C, USB-A, 12V vstup na nabíjačku, cúvacia kamera a predné a zadné parkovacie senzory. Asistent brzdenia na svahu a auto hold. Veľké cup holdery, veľký mohutný stredový panel, lakťová opierka. Dizajn je veľmi pekný, krásny volant, multifunkčný, padla pod volantom, interiér je veľmi pekný, veľmi zachovalý, nič tu nevrzga, nič tu nie je doškrabané, veľmi pekné obidva infotainmenty, pekné displeje, veľmi efektné ovládanie klimatizácie. Poďme sa ešte pozrieť dozadu. Bomba! Krásne veľa miesta, perfektné nastupovanie, vysoký strop, kopec miesta na nohy, veľmi dobré vzpriamené sedenie. Takto si predstavujem fakt SUV. Vzadu je to veľmi komfortné. Držiaky na tablet, telefón, čokoľvek chcete pre deti. Držiak na nejaké putko. Zadná strana sedačiek je polokoženková, plastová, teda vám to deti neokopú a ak, tak sa to veľmi ľahko vyčistí. Nastavenie trojzónovej klimatizácie vzadu so samostatnými výduchmi v stredovom paneli a dole pod nohami a taktiež USB-C 2x vstup. Veľmi pohodlne, nejaká stredová opierka s cup holderom. Proste je tu všetko, čo tu má byť, ale to sedenie je perfektné, je tu veľmi veľa miesta, sedí sa tu veľmi pohodlne.
Kto by potreboval spoľahlivé SUV s vynikajúcou spotrebou, hybridnou technológiou, automatickou prevodovkou, veľké, bezpečné, moderné, veľmi pekné a veľmi pohodlné auto, určite je táto Kia Sportage jednou z možností. Kompletný popis vozidla, fotky a takisto aktuálnu cenu nájdete na našej stránke maximuslovakia.sk. Kto by mal záujem o financovanie vozidla od 0% akontácie, a toto vozidlo si viete pozrieť u nás na Herlianskej ceste v Košiciach.